to, mali by ísť iskry, ako ich vidíte. Keď som sypala fosfor, tak mali ohňostroj, lebo fosfor je horiaca látka, takže by to vybuchovalo. A to vám neukážem, lebo ho nemáme. Potom môže niekto vyskúšať, ak chce. Skúšal to už niekto? Nie. Doma. Vyskúšať? Ríško, poď. No. Len si musíte prštek namočiť. Namočíte si prštek, dávam ho dva. A skúšaj. No, namočte si. A točte potom vrchu pohára. No, tebe to už ide. Počkaj, no. Táto látka sa správa, keď idete silou na to, tak sa správa ako tuhá látka. A vlastne keď si necháte len tak položené, tak by vám vyhľalo cicu nič. Len to musí prehrabnúť. Nenechá si položené ruky. Začalo to horieť, pretože ten plyn sme streliali z tejto kanička a vlastne plyn sa dá zapáliť. Ešte máme takúto kapustová sadúka. Vidíte, že všetky farby idú. Teraz, keď rozkrútime ten plyn, farby sa stratia.